Čo pre vás súbor Šarišan znamená, alebo teda folklor, čo pre vás znamená? Folklor to je taká zvláštna oblasť, to je taká diagnóza, tak ako učiteľstvo, tak aj folklor. A jediná taká veľká veta, taká známa veta medzi folkloristami, že vo folklore človek nezarobí, ale ešte našmeje. Folklor to je tradícia, to je história, to je kultúra našich dedov, pradedov, mám, babiek, prababiek. A jednoducho ona sa prenáša z generácie na generáciu a hovorí o duši a o srdci ľudí, ktorí žijú v tomto regióne, v tomto kraji. Takže to znamená pre mňa veľmi veľa a keď vidím zvlášť deti vo veku napríklad okolo 10 rokov, ktorí sa venujú takejto činnosti, tak vtedy som taký trošku akože pyšný a hrdý a viem, že jednoducho tá naša história, kultúra nezanikne a že ju budeme odozdávať ďalej, takže toto je pre mňa folklor, je to srdce a duša. Chápem a vážim si jednu zásadnú vec, že folklor je to, čo ľuďom vyviera priamo zo srdca a nepotrebuje to žiadnu výraznú infúziu a tých málo peňazí, ktorí sa v tejto oblasti nachádzajú, vykonáva veľké dielo. To znamená, je to naozaj to pravé a skutočné, čo naši ľudia majú radi. A to je veľmi dobré. V čom je podľa vás toto CDčko jedinečné? Jedinečné? Tak hlavne to, že to je 53. naše, súborové, súboru Šarišan. A Šarišan už má v mene, že hraje šarišské pesničky, ale pred zhruba 20 rokmi, možno trošku viacej, vydalo svoje jedno zo svojich profilových CD-čiek, kaziet ešte v tej dobe, tiež iba s rusnackými pesničkami, s rusinskými. Volalo sa to Oni Šarišan, Orchester národných instrumentov Šarišan. No a po tých 23 rokoch sme sa rozhodli, že tá myšlenka na tú dobu bola super, tak niečo také ešte by sme mohli vydať. Samozrejme, v ostatných profilových albumoch boli aj rusnacké pesničky, ale čisto zamerané iba na rusínsku tvorbu je vlastne toto druhý titul. Toto CDčko vznikalo vlastne z nápadu Mariana Sirku, ktorý je náš prímaš, ktorý ma potom oslovil s tým, že sme mali jedno také stretnutie u mňa v práci v škole, kde sme sa stretli muzikanti z ľudovej hudby a vybrali sme pesničky. To sme sa tak stretli spolu, sadli, hrali, jedli samozrejme. A rozhodli sme sa, že tých skladieb je naozaj veľa a keďže moji rodičia pochádzajú z Uble a tam zo Strihovca, to je hneď vedľa, z toho kraja, tak tie pesničky v podstate ešte, samozrejme sú tu skupiny, ktoré sa snažia zachovať rusínske piesne, ale z toho kraja je pomenej. A keďže tie niektoré pesničky, ktoré sme nahrali, ešte nahraté neboli, tak aj s tým spolu, s takouto myšlienkou sme sa proste stretli a povedali si, že tak urobíme. Tak sme urobili. Myslím si, že jedinečné je kvôli tomu, že spája všetky ľudové piesne, ktoré sú rusínskeho charakteru, to znamená, sú pôvodom rusínske. Myslím, že je jedinečné v tom, že je tam z každého rožka troška a každý si určite nájde niečo, čo sa mu bude páčiť, to znamená pieseň, ktorá je pre neho obľúbená. Ako ste sa podieľali na výrobe tohto CD-čka, na vzniku tohto CD-čka? Podielali sme sa tak spoločne všetci. Mamka mala taký sen, že by nás chcela počuť tak všetky tri dokopy spievať. My sme si tak nejak potom vybrali pesničku a Šariša nám potom k tomu dopomohol, nahral nám hudbu a my sme si to už len potom zaspievali. Ešte by som možno doplnila, že to CDčko považujeme aj za naše kvázi mini dieťa kvôli tomu, lebo naša mamka sa podielala takisto na výbere niektorých pesničiek, to znamená vytiahla starý zošit, v ktorom mala zapísané staré rusínske pesničky, ktoré sme samozrejme oprášili a posunuli Majovi Sirkovi ďalej, ktorý vlastne spracovala. Potom, keď sme ich vybrali, tak sme vlastne Majo mi dal ponuku upraviť tri piesne s tým, že dva boli od neho, jednu som vybral ja a na tie som robil úpravu a tie sa potom nahrali.
Tak natrénovala som s dievčatami pesničky, dostali sme noty, texty a ja som ich to naučila, ale oni sú šikovné, čiže tam nebolo veľa práce. Keby ste mali povedať, že prečo by si mali ľudia kúpiť práve toto CDčko, prečo by to bolo? Prečo? Lebo je dynamické a je temperamentné. Samozrejme, ako som už spomínal, mali sme dlhšiu pauzu, tak sme vydali dvoj CD, pretože tie pesničky sa opäť nazbierali. Na tom CDčku, to je Bože môj, sú naozaj krásne pesničky, aj mne sa páčia a veľa ich je pomalých. Toto je niečo reské, takže ľudia si pri tom môžu nielen zaspievať, ale zatancovať. Sú tam piesne, ktoré nie sú až také známe. Vybrali sme piesne, ktoré ľudia menej poznajú a práve preto, aby sa stali známejším. Máme tam veľa hostí z rôznych skupín, súborov a tak ďalej. Určite tým, že je celé rusnácké. To je určite také vynimočné a tými hostiami tiež. Že to není len o Šarišane, ale aj o tých hostiach hlavne. No, pre mňa jedinečne v jednej zásadnej veci, že Šarišan, ktorý je naozaj prešovskou legendou, a jednoznačne pre všetkých reprezentuje to, čo je nám veľmi blízke, a to je šariština. Sa vybral do vod, ktoré sú veľmi blízke a veľmi zaujímavé, ale predsa len iné, a to je, že naspieval rusínske pesničky. Lebo je v ňom všetko. Všetko. Je tam veselosť, je tam presne, teraz sa budeme opakovať, je tam veselosť, je tam srdce, je tam duša, je tam história, je tam kultúra. Je tam krása života. A keď sa niekto do neho započúva a začne sa napríklad aj keď nevie napríklad po rusínsky alebo po rusnácky, tak keď si začne tieto piesničky spievať, tak zrazu zistí, že je to krásne, je to pekné a ho to chytí za srdce. Jedinečné je to, že žijeme tu vlastne v Prešove také na národnostne zmiešanom území. Máme spustu kamarátov, Rusínov, Ukrajincov, aj keď ja osobne nejak veľké rozdiely v tom neviem nájsť. A od malička aj s Ľubom Šimčíkom, s našim primášom bývalým, sme účinkovali, folklor sme začali robiť v súbore Vesna pri Ruskom dome a tie ukrajinské a rusínske pesničky nám nejako prirásli k srdcu, no a keď sa tá doba uvoľnila, boli peniaze, tak sme hneď po revolúcii natočili jedno. To bola ešte magnetofónová kazeta a teraz sme sa rozhodli, žezlo, pán Šimčík predal žezlo Majovi Sirkovi. Majo Sirka pochádza z Uble, takže že vlastne sme tie pesničky pozberali. Chodili sme ako podkladová kapela, aj ako kapela na Makovické struny. Tam sme si vytipovali tých solistov, ktorí sú takí osobití, rázovití. No a vlastne s nimi sme spravili CDčko, ktoré si myslím, že má veľký, veľký ohlas. A to CDčko malo byť krstené v júni, len pre nepriazeň počasia sme to preložili. A tým, že už bol ohlas CDčka, tak mám taký pocit, že už budeme v najbližšej dobe budeme krstiť, že večer je zlaté CDčko. Má veľký, veľký posluchácky a divácky ohlas, takže sa tak o nejaké 3-4 mesiace budeme tešiť na to, že budeme krstiť zlaté CDčko, že večer je. Počúvali ste už toto CDčko? Máte nejakú obľúbenú pieseň? Viete, to je vždy taká otázka, teraz si pomôžem tým, že som rejiteľom divadla, keď sa niekto rejiteľa divadla spýta, že aké je vaše obľúbené predstavenie, čo by ste nám odporúčali, nič vám na to nepoviem. Jednoducho je to naozaj veľmi skvelé, veľmi zaujímavé a to, čo sa mi veľmi páči, tak to si nechám pre seba, lebo asi by som to nevedel interpretovať, isto vám to nezaspievam. A je to pre mňa emočná záležitosť. Ja som hovoril, že poznám veľa tých rusínskych piesní, eventuálne ukrajinských piesní a že na tomto CD nosiči sú všetko skoro nové, ale tú, ktorá hneď išla po krste, čom ten neprišol, túto poznám zvlášť a rádiu veľmi spievam, takže zase ma to obohatilo a som rád, že som niečo počul nové a samozrejme, že budem si ju aj púšťať alebo budem si púšťať to CDčko v aute pri služobných cestách, aby som sa aj tie ďalšie nové piesne učil. Tak posledná pieseň, že večer je, ako je aj názov CDčka. A prečo?
Neviem, je mi blízka a páči sa mi. Aj mamka vybrala. Aj mamka si ju vybrala ako najobľúbenejšiu, takže to môžeme tiež byť aj rady, aj hrdé, že taká je veselá, taká reská, taká má niečo do seba. No mám tu, čo som dneska spievala s pánom Šimčíkom, Čom ty neprišol, takisto Ľubka Ručinská, čo spieva Za horami, za lisami, aj myslím, čo spieva Peťo Škerlík, Láco Kyšeľák a Majo Sýrka, to ich trio sa mi veľmi páči. Tak samozrejme, že sú všetky obľúbené, nemôžem to takto nejako vyňať, ale keďže otec je zuble, tak to Show do Lisa Obľančan, ktorá je tiež na tomto CD-čku, je jedna z takých top. Celé CD-čko sa volá podľa piesne, ktorú som upravoval ja, takže mohol by som povedať, že je najobľúbenejšia táto pieseň, že Večer večer je, aj keď robil som tam ešte úpravu na solo pre moju priateľku Za hurami, za lisami, a tá sa mi páči asi najviac. Čo pre teba súbor Šarišan znamená v tvojom živote? Všetko, veľmi veľa, fakt, to je taká moja srdcovka, neviem si predstaviť, že by som ho nemala, fakt, taká súčasť môjho života už. Čo sa líši podľa vás produkcia Šarišanu od iných súborov slovenských? Produkcia Šarišanu sa líši, chceme to robiť, máme dobrú zostavu muzikantskú, chceme to robiť, máme spustu nápadov, máme muzikantské zázemie také silné, že si to vieme aj sami upravovať, takže nerobíme to tak, že naše CD-čka nenesú len jeden rukopis aranžerský, ale viacerý, a tým pádom tie CD-čka sú také pestré a si myslím, že ľudia to radi kupujú. Radi to kupujú, radi to počúvajú a čím už máme vlastne 4 zlaté CD-čka a 2 platinové, to nemá žiadny folklórny súbor na svete. Hej, my sme dostali prvé zlaté a prvé platinové CD na svete za folklór od medzinárodnej agentúry IFPI, ktorá má sídlo v Londýne a takto, ktorá dáva aj za iné žánre. Takže to bola taká motivácia, taký náboj pre nás a vlastne to chceme robiť, a tých 53 tak zbehlo za tých 20 rokov veľmi, veľmi rýchlo, a už je na úzore 54. a ku ďalšej premiére chceme spraviť 55. Ja to poviem jednoducho, robíme tieto veci inač. To hovorí všetko za seba. Nerobíme čistú autentiku, nerobíme vysoko štylizované veci, i keď sa snažíme niečo tam pridať svoje, ale stále sa pridržíme toho základu tej piesne, aby sme piesni neuškodili. Ako hovoril pán Stračina, každý bude poznať, že pesničku netreba nejako ničiť tým, že ju upravujeme, len ju treba ošperkovať. Tá pesnička je sama o sebe pekná, takže len pridať sem tam nejaké nástroje a to už bude samo o sebe krásne. Máte nejaké ciele, ktoré by ste chceli či už s týmto CD-čkom alebo celkovo so Šarišanom dosiahnuť? My osobne ako trio sme dnes vystúpili premiérovo. Bol to stále náš sen, ako Tatiana spomenula, vystúpiť spoločne. Teda môj veľký sen to bol, priznám sa veľmi, dievčatá o tom vedia. Čo ďalej? Nevieme, či budú nejaké možno akcie ďalšie, možno keď nás niekto pozve na spoluprácu alebo na ďalšie spolupráce, uvidíme. Necháme sa prekvapiť ďalšími možnosťami, ktoré prídu. CD-čku želám tú zásadnú vec, ktorá pri takomto nosiči sa vždy želá, a to je to, aby sa dostalo ku všetkým poslucháčom, aby sa dobre predávalo, aby si našlo tých ľudí, ktorí ho chcú mať. A celému súboru želám to, čo sme tu pred chvíľou s mnohými ľuďmi zo Šarišanu riešili, a to je to, že by Šarišan ten status prešovskej legendy si neustále uchovával, aby bol tým fenoménom, ktorý je dodnes. To znamená, nech sú to naši ľudia pre nás. Oh.
Večer je, už sa zvečerieva a to je čas, keď sa ľudia stretávajú, aby si porozprávali, čo zaujímavé prežili, aby si zaspievali. A tak sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie a v čase, keď sa zvečerilo, ste prišli tu do divadelnej sály, aby ste spoločne s ľudovou hudbou Šarišanu, so spevákmi, domácimi i hostiami oslávili symbolicky ďalší 53. hudobný nosič, ktorý Šarišan posiela do sveta. Nie je hociaký, je niečím zvláštny, pretože sa v ňom stretávajú ľudia, ktorí majú radi rusínske piesne. Tie znejú obvykle na každej poriadnej oslave, keď už je trošku pod čapicou, keď už je dobrá nálada, nesmú chýbať. Lebo keď sa začnú spievať rusnácké, vtedy tá zábava už je naozaj vynikajúca, už je na takom stupni, že sa nedá pokaziť ničím. A tak Šarišanci dali dokopy ľudí, s ktorými sa často stretávali na rôznych podujatiach, kde rusínska pieseň znela. Majú za sebou mnoho, mnoho rokov účinkovania na vrcholnom podujati Rusínov vo Svidníku. Často sprevádzali spevákov na Makovickej strune a vzniklo mnoho priateľstiev s ľuďmi, ktorí vo svojom srdci rusínsku pieseň nosia. A tak bolo celkom prirodzené, že keď dávali dokopy pesničky na nový hudobný nosič, oslovili niekoľko z tých, ktorým rusínska pieseň spieva priamo zo srdca a pozvali ich na nahrávanie tohto nosiča. Chceme vám ich dnes predstaviť, chceme, aby ste aj naživo počuli, ako znejú pesničky, ktoré si budete môcť pustiť doma, keď sa u vás zvečerí, alebo možno aj ráno, keď pôjdete na druhý koniec Slovenska a budete si chcieť odniesť so sebou v aute kus toho prekrásneho rusínskeho srdca. Na začiatku sme počuli spevákov, speváčky, ktorí zneli ako keby z kopcov hôľ Polonín spievali. Tí prví to boli Demočkovci z Olšavice, ktorí zaspievali spevy z Jakubian. Dievčatá zo Spišskej Novej Vsi, ktoré si hovoria spevácka skupina Fiala, tie pridali takisto horské spevy, no a Derevianky okolo Anky Derevianikovej z Jarabiny, tie zaspievali tak, ako to len oni vedia. Spievať budeme spoločne so všetkými, ktorí sa pridali k CD-čku. Budete si môcť vypočuť mladších, starších, dievčatá i ženy a určite aj vynikajúcich muzikantov z ľudovej hudby Šarišan, ku ktorým sa pridalo niekoľko hostí. O všetkých si budete môcť prečítať pri balovom letáku alebo v programových letákoch, ktoré máte. Takže ja pozvem teraz na pódium takých dvoch, čo si zaspomínali, aké to bolo, keď boli malí chlapci. Už majú tých rokov trochu viacej, ale Kolia bol malý chlopec, to si vedia vždy zaspomínať. Laco Kyšeľák a Ľubo Šimčík. Vladimíra Keselicová. Dobrý večer, chlapci. Vlaďka Keselicová je zo Svidníka, takže bude vedieť poriadne zaspievať rusnácku. Demočkovci pridajú tú svoju i ženská spevácka skupina Šarišan, ktorá zaspieva o tom, ako temná nička byla. No a Kopav, Kopav, Kriničenku, mužská spevácka skupina a ľudová hudba Šarišan. To sú všetko pesničky, ktoré si určite môžete odniesť aj domov. Dobrý večer
A počúvajte, ako to je, keď títo dvaja muži boli ešte chlapci. Keď ja som nepochybuje, keď ja som nepotancuje, keď ja
zvonila, a mi teraz sami zvonim, bo mi milo ide hodim. Ide hodim, mene nekde rozpukne za moje srce, rozpukne za nami zrano, bo mi milo i zamora. Rozpukne za nami zrano, bo mi milo i zamora. Za horami, za lisami, pije vinko z ustajami, pije, pije, bo piwuje, dwa serdeczka zakluczuje. Dwa serdeczka, cztery oczka, łaka do piwraczka, do piwraczka, do oceni, misza, słuchaj te oczy, do piwraczka, do oceni, misza, słuchaj te oczy. Ne budu ťa veľa.
teraz ťa zvíde, chlapce Deboráčku, to máme kutíru na bílej košúrky, kto je zvíru zrobil na mojej posílky. To máme kutíru na bílej košúrky, kto je zvíru zrobil na mojej posílky. Keď je mi zlá preselo, kraj bol ochotnička, postridla tam milovo, zvar toho jadíčka. Čo o očkách vyzdočka, na temná nebičku, a na ličku dvíjavka, jak by si studenka. Jeho srdce vás ľúbe a ústa sladká, dajte Bože veľoraz veselo perejky. Dajte Bože veľoraz veselo Ľudia by smutní, ľudia by smutní, ľudia.
premýšľali niekedy o tom, prečo je rusnacká pesnička taká úžasná, silná, prečo ju dokážu spievať ľudia na celom Slovensku, nie len tu u nás na východe. Je nežná, ale vie byť aj hrdá, veselá, aj smutná. Spievajú ju ľudia tu doma u nás na východe, ale určite v Bratislave študenti na internátoch po večeroch počúvajú práve takéto pesničky, rovnako ako špičkoví manažéri, ktorí odišli za prácou do Bratislavy a chcú si aspoň trochu takto prinavrátiť svoj rodný kraj. Spievali ju pred dávnymi rokmi naši otcovia, dedovia, pradedovia, keď odišli za oceán za prácou a práve pieseň ich spájala s domovinou. Spieva sa na pohreboch, spieva sa na svadbách, spieva sa na zábavách, pretože má veľké srdce. Asi tak to je a asi zložitejšiu definíciu ťažko hľadať. Rusnacká pesnička sa spieva od srdca a do srdc a do uší pre vás všetkých, od nás, ktorí sme dnes tu, aby sme vám práve na takúto nôtu hrali. V tej ďalšej časti nášho programu budete počúvať zaujímavé spojenia. Vypočujete si nové spevácke hviezdy, ktoré v ľudovej hudbe vychádzajú. Majo Sirka a Peťo Škerlík zaspievajú. Takto doteraz Ľubo Šimčík s Lacom Kyšeľákom ťahali a spievali, ale nové hviezdy sú tu. Veď nech spievajú, uvidíte, posúdite. No pridáme pesničku Moniky Sorokovej, ktorá je síce z Bratislavy, ale v tomto prípade to bolo tak, že nie východňar odišiel do Bratislavy, ale naopak, ona sa privídala do Bardejova a k srdcu jej prirástla práve rusnacká pesnička. Dievčatá zo speváckej skupiny Fiala zo Spišskej Novej Vsi pridajú svoje pesničky, no a potom si vypočujete Sovičky. To je také zaujímavé zoskupenie sestier Sovičových, ktoré sú zatiaľ pekné, mladé, raz budú už len múdre, ale teraz predovšetkým ako tanečnice Šarišanu Táňa a Lenka a Ivana, ich tretia sestra, ako členka Prešovčiat, tak zaspievajú a jedno majú spoločné, mamu majú z Čirča, takže je prirodzené, že rusnacké pesničky doslova sali s mamičkyným mliekom. No a ženská spevácka skupina pridá svoju pesničku Zavalalom a dve derevianky a jedna pani Kaňová, na tú, aby som nezabudla, lebo tu má manžela, tak oni tri derevianky a Kaňová zaspievajú A my milí. Tak poďme na to, poďme otvoriť to naše spoločné rusnácke srdce. Tebe to všetku rumianeňku. Hej, hej, ha, ucha, ha, divčino, rybčino, molota. Hej, hej, ha, ucha, ha, divčino, rybčino, molota. Poslal ja starosti u nedílu, dúmal pohuľajem ho na vesílu. Hej, hej, ha, ucha, ha, Čino, rybčino, molota. Hej, hej, ha, ucha, ha, divčino, rybčino, molota. A my povernuli sa s rusnikami, ale povernuli sa s arbuzami. Hej, hej, ha, ucha, ha, Čino, rybčino, molota. Hej, hej, ha, ucha, ha, divčino, rybčino, molota. Všemu suprotivím si ja, baťko rybný, o, ona bahata, a ja bývny. Hej, hej, ha, ucha, ha, divčino, rybčino, molota. Hej, hej, ha, ucha, ha, divčino, rybčino, Kolumna ja volina, zapšila galina.
čo tu mi žúhaj, ja o tebo lala. Švízočko, švízili, jak maša ľubili, veď mi šača pašo, veď mi šača pašo, Meša rozvodí, veď mi šača pašo, veď mi šača pašo, Meša rozvodí.
Nezvonila, a mi mati na to tak
Musím na pravú mieru uviesť, že sestry Sovičové majú otca Ščírča, nie mamu. Nie, že sa pán Sovič urazí, lebo krásne tri dcery má ako pán kráľ. Podarili sa, pekne spievali, pekne vedia tancovať, bodaj by všetky dievčatá z Ščírča také boli. V druhom rade chcem na pódium pozvať niekoľkých ľudí, ktorí budú mať tú česť, aby boli svedkami, samozrejme spolu s vami, uvedenia do života CDčka, z ktorého dnes počúvame krásne pesničky a ktoré verím, že bude vo vašich diskotékach, aby vám robili radosť. Poprosím predsedu Prešovského samosprávneho kraja pána Petra Chudíka, aby prišiel medzi nás na pódium, spolu s ním aj pána Jána Binca, generálneho riaditeľa spoločnosti PKB Invest a riaditeľa Prešovského parku kultúry a oddychu pána Emila Chlapečka. PKB Invest výrazne prispel k tomu, aby sa CDčko dostalo medzi ľudí a
Park kultúry a oddychu v Prešove je zriadovateľom folklórneho súboru Šarišan. Nemôžu teda ich zástupcovia chýbať tu na javisku. No a Prešovský samosprávny kraj, to je samozrejme, pretože kde inde Rusíni, Rusnáci, ak nie v Prešovskom kraji. No a samozrejme nemôžu chýbať traja muzikanti, ktorí si to celé vymysleli spolu so súborom Ľubošimčík, Laco Kyšeľák a Majo Sirka. Páni, poďte aj vy, aby ste boli pri tom. No a mne dovolte ešte spomenúť niekoľko spoločností a firiem, bez ktorých by toto CDčko nemohlo uzrieť svetlo sveta. Veľmi pekne ďakujeme nadácii SPP, ktorá pomohla, aby CDčko získalo svoju tvár. Spoločnosť PKB Invest už som spomínala, ale rada zopakujem. Ďalšie spoločnosti Europolis Collegium, Bitservice Svidník, Agroekofarma Ladomírová, Ifosoft, reklamná agentúra Belmar, POK Prešov, Park kultúry a oddychu v Prešove, Smart Design a www.folklorista.sk. Všetkým z celého srdca ďakujeme, lebo vytvorili spolu s ľudovou hudbou a s folklórnym súborom krásne dielo. Ďakujeme. No, pán predseda, vy by ste hneď pohárik chytali, ale vy máte veľmi vážnu úlohu. Pán Binc, keďže vďaka vám sa toto CDčko mohlo zrodiť a mohlo sa dostať, no, nepovieme, že do dreva, do železa, do plastu, do podoby CD, tak vás poprosím, aby ste zobrali ten hudobný nosič do rúk. Vy budete ten, ktorý bude držať. A pán predseda Prešovského samosprávneho kraja bude ten, ktorý bude polievať pravou, nefalšovanou rusnackou slivovicou. Rusnáci vedia zo všetkého niečo vypáliť. Toto konkrétne je slivovička a určite bude slivovička. Môžete kvapkať aj v okamihoch, keď sa budú spievať pesničky z tohto CDčka. Tak, CDčko je... Tak ste akurátne naliali, nie že veľa vylejete len tak na CDčko a neostane do pohárikov. Pán predseda, viete vy rusnácke zaspievať? Viem, ale priznám sa, že z tohto nosiču, akože pre mňa skoro všetko nové piesne, neznáme pre mňa, ale veľmi krásne, veľmi pekné. A keď ste hovorili v úvode, že v tej pravej zábave patrí tá rusnácka pieseň alebo tá rusínska pieseň, tak ja som to zobral potom hneď z hrta, hneď som bral aj pohárik. Tak, veľmi správne. A keď dostanete... Keď dostanete za dnešné úspešné uvedenie do života CDčko na domov, tak verím, že keď budete jazdiť do Bratislavy obhajovať záujmy Prešovského kraja, tak vám bude znieť v aute a že sa naučíte všetky pesničky. No pevne verím, že áno, jednu poznám, ale tá ešte dnes nebola spievaná, teraz by myslím mala ísť znieť po krste CDčka, takže budem spievať spolu so spevákmi, trošku si zaspievam aj ja. A v podstate, viete, pekne ste podali na to, akože v úvode, že Šarišan pekne so svojimi priateľmi, známymi dal dokopy takéto jedno krásne CDčko. Ja len Šarišanu musím stále poďakovať, je to jednoducho už značka, už takmer 50 rokov, 46 alebo 47? 46. Takže, ale k tej 50-ke sa blížime, 53 nosičov, čiže netreba hovoriť o ich plodnosti v podstate. A samozrejme, že stále naplňajú sály, či už tu na Prešove, či na festivaloch, alebo na svojich ďalších vystúpeniach. Takže držím prsty a teším sa zase Šariša na Šarišu niekedy v septembri budúcom roku. Ďakujem pekne. Pán Binc. Vaši ľudia stávajú nielen v Prešove, ale prispeli veľmi úspešne k Európskemu hlavnému mestu kultúry, lebo stávali aj v Košiciach. Stávajú na mnohých iných miestach na Slovensku. Spievajú si na stavbách rusnácke pesničky? Ale áno, spievajú. A ja keď aj si tiež zaspievam, ale pán Boh ma nejak neobdáril spevom. Neviem tak krásne spievať ako Šarišani, ale obdaril ma inými schopnosťami. Ďakujem mu za to, že som mohol aj v tejto ťažkej dobe prispieť na folklór, ktorý mám naozaj rád. Ďakujem pekne, vy budete tľapkať.
Už vypijete, nebojte sa. Len ešte tuto pán chlapeček, keď má tak pod palcom také teleso, ako je Šarišan, na čo sa môžeme so Šarišanom tešiť v tomto roku a v budúcom roku hlavne? No tak v prvom rade by som chcel ešte raz poďakovať všetkým tým, ktorí prispeli k vydaniu tohoto krásneho CDčka a poslucháčom popriať pri počúvaní také príjemné chvíle, aby pospomínali na to krásne, čo prežili a zároveň, aby načerpali nový elán a entuziasmus do ďalších chvíľ vo svojom živote. A čo chystáme? No tak to už spolu s Lacom niečo pripravíme a určite radšej to nepoviem, aby to bolo prekvapenie. Tak, chlapci, vás už sa nepýtam, vy už len vypijete. Tak, dobre. Na veľa ďalších nových hudobných nosičov, na úspechy Šarišanu vo svete, ale aj doma pri svojich najbližších. Nech sa Šarišanu darí. Pán Chudík povedal, že dobrá, šoféri len privoňali, tí, čo mohli, vypili. Verím, že vy ostatní tiež budete mať dôvod, aby ste si dnes večer naliali niečo. Dobre, ďakujem veľmi pekne pánovi Bincovi aj pánovi Chudíkovi. CDčko, aha, odchádza. No ja neviem, toto poliate asi musí ostať v archíve a samozrejme, že dostanete na domov, zoberiem ja také poliate. Ovoniam aspoň. No a ideme si zaspievať pesničku z CDčka, ktorú určite si s radosťou zaspievate aj vy, keď ju budete vedieť. Pôvodne mala pesničku spievať Danka Šangriková, ale zlomila si nohu. Takže s Ľubom Šimčíkom namiesto nej zaspieva Lucia Fecková. No a potom uvidíme, či dokážete zaspievať aj vy všetci v hľadisku. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. A starša sestra,
jazzová hudba Šarišan, speváčky, speváci, hostia. Počuli ste pesničku, ktorá dala názov celému CDčku. Už sa zvečerieva, už je dokonca večer, ba o chvíľu bude aj noc. Náš dnešný program sa pomaličky končí. Na záver zaznie jedna pieseň, ktorú zaiste všetci dobre poznáte. Pri tej predchádzajúcej možno niektorí dokázali zaspievať. Verím, že keď sa takto o rok stretneme, že všetky pesničky budete vedieť vynikajúco interpretovať aj vy. A ak by náhodou nie, možno vám pomôžeme takým vynálezom, ktorému sa hovorí karaoke, že vám napíšeme slova, aby ste predsa len spievať mohli. Ja si myslím, že k tej poslednej, ktorá dnes zaznie, slova nikto z vás, milí naši diváci a priatelia, nebude potrebovať, ale vyskúšajte. Želám vám za všetkých, ktorí dnešný deň, dnešný večer, dnešný program pripravili, aby ste mali veľa zdravia a šťastia pod vašimi strechami. V tej poslednej piesni sa spieva Bože môj, Otče môj, a tak nech vám Pán Boh dá naozaj veľa zdravia, aby ste s radosťou kročili do každého dňa medzi svojimi, medzi najbližšími, medzi rodinou, priateľmi, medzi Rusnakmi, medzi Šarišancami i medzi Zemplínčanmi, medzi všetkými, ktorí tu u nás v Svornosti na východe Slovenska žijú. Tak dobrý večer a dovidenia na budúce pri 54. nosiči ľudovej hudby a folklórneho súboru Šarišan. Thank you.
Dobrý večer, Prešovčané i všetko z okolici. Už keď sme špívali dneska tu také krásne rusnácké špívanky, tam mi nedá, že by im šaku vám rusnácké neprihvarila. A hlavne za náš špívákov, ktorý dneska mali tú česť špívati s takým orchestrom, jak je orchester súboru Šarišan. A súša im bar skrašne poďakovati, že za nás takých pomalších rusnákov zrobili robotu. Pozbírali špívank, pripravili partitúr, pozvali nás na nahrávania a tak troška z nás zrobili aj hviezd, bo my tak bežne na také veľké krst nechodíme. Takže my vám chceme, Šarišanci, baršovni poďakovati a do toho 54. CDčka popriati moc síl, moc nápad v invencii a všetkoho, čo k tomu potrebujete. A vy už znáte, čo ešte k tomu potrebujete, že by bolo dobrý. Toto, čo majú peniazy, tak ich dajte. Zbytočne ich netrimte, neznáte, kde príde znovu kríza. A tu vidíte, že padnú na úrodnú pôdu. Takže vám všetkým ďakujeme za krásnu atmosféru.